Wellness Patince sa nachádza 15 km východne od Komárna smerom na Štúrovo. Rekreačný areál sa rozprestiera na ploche 30 hektárov, vrátane termálneho wellness centra a rekreačného jazera vodného pre športový rybolov. Wellness ponúka tradičné kúpeľné techniky ako vodnú terapiu, bazénový a saunový svet, masáže rôznych druhov, knajpov, šliapací kúpeľ, balneologické procedúry, kozmetické služby a aromaterapiu. Súčasťou wellness centra je štvorhviezdičkový hotel s kapacitou 120 lôžok. Všetky izby sú klimatizované s balkónom a sú komfortne zariadené. Pre náročnejších klientov sú k dispozícii aj 3 luxusné apartmány s kapacitou 4 až 6 lôžok. Návštevníkom je k dispozícii hotelová reštaurácia s letnou terasou, ale aj nočný koktejlbar, bowling a biliard. Okrem individuálneho relaxu je wellness centrum vhodné aj na usporiadanie seminárov, školení a iných firemných akcií. Termálne kúpalisko Podhajska sa nachádza 20 km od Nových Zámkov severovýchodným smerom. Kúpalisko má celoročnú prevádzku. Bazény sú naplňané silne mineralizovanou vodou slanej chuti, bohatej na jód s liečebnými účinkami na choroby pohybového ústrojenstva, dýchacích ciest a kožných chorôb. Voda v Podhajskej je prirovnávaná k vode mŕtvého mora. V areáli kúpaliska sa nachádza množstvo bazénov od liečivých až po rekreačné. Teplota vody v bazénoch je od 26 stupňov Celzia, v sedacom a výrivom bazéne je do 38 stupňov Celzia. V areáli kúpaliska sa nachádza hotel, chaty s kapacitou 64 lôžok, kemp pre 50 stanových jednotiek a 20 karavanov. V centre chatovej oblasti sa nachádza altánok pre spoločenské posedenie. Súčasťou kúpaliska je športový a detský areál a výstava drevených sôch. Termálne kúpalisko Vadaš sa nachádza v centre mesta Štúrovo a je najväčším termálnym kúpaliskom na Slovensku s dennou kapacitou 10 000 návštevníkov. Teplota vody v bazénoch sa pohybuje od 27 do 32 stupňov Celzia, okrem sedacieho a perličkového bazénu, v ktorých je teplota vody 36 stupňov Celzia. Bazény sú naplnené liečivou vodou pôsobiacou najmä na ochorenia pohybového ústrojenstva.
Najznámejšou atrakciou je bazén Laguna s umelým vlnobitím. Samozrejmosťou sú dvojitý tobogán, trampolína či nafukovacia šmýkačka. Ubytovať sa návštevníci môžu priamo na kúpalisku v rôznych typoch ubytovania, od trojhviezdičkového hotela Thermal až po bungalovy a rodinné apartmány. Mimo areálu kúpaliska ponúka ubytovanie množstvo penziónov a apartmánov v meste Štúrovo. Občerstvenie tu zabezpečuje množstvo bufetov, ale tiež reštaurácie v blízkosti kúpaliska. Pre návštevníkov kúpaliska sú k dispozícii golf, tenisové kurty, plážový volejbal, stolný tenis a detské ihrisko. Pre dobrodružnejších návštevníkov je k dispozícii paintball. Termálne kúpalisko Margita Ilona sa nachádza 6 km od mesta Levice v smere na Šahy. Kúpalisko je v prevádzke od začiatku mája do konca septembra. Areál kúpaliska je tvorený 4 bazénmi, tobogánom dlhým 71 metrov, športoviskami, reštauráciami a bufetmi. Bazény sú plnené termálnou vodou s teplotou 25 stupňov Celzia s obsahom minerálnych solí 1000 mg na 1 liter. Ubytovať sa je možné v autokempingu, v 4 až 5 lôžkových chatkách a 6 lôžkových bungalovoch s kompletným vybavením. Samozrejme je možné prísť s vlastným stanom alebo karavanom. Návštevníci majú k dispozícii ihriská pre plážový volejbal, streetball, futbal, stolný tenis, ruské kolky, obrie šachy, tenisové kurty, pieskovisko pre deti so šmykľavkami, prelieskami a hojdačkami.